Ahojte. Dneska máme Champions League video a ideme hrať proti Barcelone. Voľne sa usadte. Môžeme ísť na to. Nie som v tom moc dobrý, čiže hrajem myslím na amatérovi, ale hodí sa mi to, lebo ja moc dobre hrať FIFU neviem. Ale snáď niečo vyhrajem. Už sa to naloaduj. Ako prvé, čo spravím. Hráme vonku výbor. Prvé, čo spravím, tak je toto a sa videl skôr. Si replay. Nebol to nejaký svetoborný gól, ale dá sa. Hop. No poď. Hehehe. Čup. Ale toto mala byť finesa. Tu až lámina. Čo robíš? Veď to pustí. Nie. Teda 4. minúta, gól. Brefodan. Vyprehajpi si to a poď. Výborne, Erling Haaland. Žerej mi doku. Na Filafóna, ktorý dáva do prázdnej. Nejak teraz by bolo sranda, keby to nedal. Ty vole, peľa sa úplne vyťahol. Dáme to takto. Presne, ale toto mohol zalepiť, no. Sa videl. Teraz finesa. Tak, tretíkrát. Abo... Ty vole. Bože, ty si krierlik. V minulom zápase dal 4 góly. Teda čo? Proti Lyonu. Teraz hop. A hráme obidva zápasy. Čiže toto je svoj prvý zápas. Raketka. Poď, výborne. Inak Haaland nevie Rainbow Flick. Tu keď si tu dám na tohto, neviem kto to je Silva, tak on ten Rainbow Flick vie. A vie aj toto. Ruletku. Jo. Ja som minulý zápas skoro tak dal gól, že obránca mi to vytentoval do tyčky a bol roh. Jaký peľa.
A áno, som dosť navcípaný, čiže ma je takto divne počuť. No ale pozor, bacha, aby som nedostal gól. Teda čo? A na doku dáme takúto predloženú loptu, tu na Haalandovi, tu naspäť na doku a to je offside. Taký pohoda. Sa vedie do prázdnej, jeden proti pohybu brankára. Výborne. Dať gól, ďalší. Aj keď ešte máme potom jeden zápas. Poď, jedz ho. Výborne, Grealish. Mali ste pravdu, je to dvojka. Aha. Jaj, tak to bolo offside, nevadí. Ale ako? Veď ja som Čo? To mi napíšte do komentov. Škoda. Dobre, koniec. A ideme ešte jeden zápas. Výborné. Dvaja muži. Výborné. Ideme znovu hrať proti Barcelone. No, loaduj sa. Medzi tým, čo sa to loaduje, vydaj like a odber. Ďakujem. 2 years later. Konečne. Nie? Teraz Kovačič. Hop. A nepáliš to. Ty vole, to nemá svoj problém. No si zápas, že ho Grealish a nie doku. Ty vole. I nejaký peňa. Dobre on. Zatiaľ. Ale samozrejme ešte od 7 minúta. Áno, viem, že v reále by tam bolo 8, ale tu na FIFA neviem, čo robí. Teraz poď. Grealish. Ježišmária. Hotovo. Ale takto. Výborne. Áno. 1-0. Mali ste pravdu. Je to 10. Tu je Erling Haaland. Savinho útočí. Erling Haaland. Savinho. Savinho dáva gól. Mali ste pravdu. Erling Haaland výborne švíka. Erling. Bum. Ty vole, to bol gól. Tak, toto bola nádhera. To si pozriem na replay. Ale nádherne. Novka. Proste to zobral. Power shotov. Nádherne.
Tak, toto bol gól. Gól celej Champions League. Musia mi dať trofej. Púškáš, ty kokos. Ty vole, Savinho. Tak toto by bolo akrobatické. Kam to dále? Máte tam na zadnú? Jo. Čo? Tak to si sa úplne posral. Čože? Nemyslíš vážne? Ty kokos. A ja, že to je Grealish, to bol Guardiol ešte. Obránca, čo má shooting, ty kokos 2. Erling. Výborne. Foden. Erling Haaland. Savinho. Bože, už som to preskúval. To ešte ani polčas nie je. Julia Grealisha. Grealish to pošlo na Haalanda. A je to polčas. Ale ste pravdu. To štvorka. 4-0. Preto tá štvorka. Ideme gól dať. Je. Výborne Foden. Nahrá to Haalandovi. Haaland Grealisha. Grealish si to vezme. Robí rainbow flick a dáva gól. I nejaký penál nemal šancu. Erling Haaland. To je Savinho. Savinho, je to tam. Neviem, jak to zapadlo, ale je to tam. Som to najprv trošku preskiloval a potom nám nádherne k tyčke išlo. Erling Haaland. Phil Foden. Ty vole, to bola peťovica. Minimálne prešiel cez Haalanda. To bude dlhý pás na Savinha. Savinho. Je, zblokované. Ešte Bernardo. Yeah. Ty vole, Rikolis. Čo ti pečie takúto strelu prakticky z polky? A na De Bruyneho. A De Bruyne. Kevin De Bruyne. Takzvaný. Ty vole, ale ten hlas môj je úplne v prdeli. Go. No konečne. Poď. Haaland. De Bruyne. Diaz výborne. Tu je Haaland. Kevin De Bruyne. Yeah. Tak to išlo do 88. rady. Ty vole, Haaland. Yeah. Ešte Kevin De Bruyne dáva go. Ty vole, tam to Savinho chcel ukradnúť. Ste videli? Reálne, tam to Savinho chcel ukradnúť. Aha, z replay to. Tu na Haaland trafil brvno. Neviem, čo robil. Tu sa tam ešte Savinho šmíkol. To bude koniec. Ty vole, som nám zramoval Pedriho.
Teda čo? Koniec. Dokopy 12-0, teraz 8-0. Predtým 4-0. Je to tam. A ja sa s vami lúčim. Ešte si pozriem štatistiky, kto dal góly. Grealish, Savinho, Haaland, Guardiola, Grealish, Savinho, Ruben, De Bruyne. Ja sa vylúčim zatiaľ. Čus.